O Rimarovej literatúrnej roboti, ktorá jak rezultat umožljivala zdobuvanje akademskej tituly master, na promociji bešedoval jej mentor, akademik Julijan Tamaš, ukončovateljka dužnosti direktora Zavodu za kulturu u vojvođanskih Rusnacoh Ivana Dudaš-Rac i autorka Ana Rimar. Kovačova tvorča situacija bola u tim, že on trimal našu rusku literaturu, tu jak regionalnu literatúrnu tradíciu ukrajinskej literatúry, bez ohľadu, že je to všeneško menej obačljivé. Obačljivé bolo pri starších písateľoch. Keď sme še radzeli s Tamašom, že ktorá bude téma za moju master robotu, on še mi pýtal, že ktorého písateľa tak najvolim čítať i že by to bol ruského písateľa, ktorého najvolim čítať i že by najlepšie bolo, že by to vedzi dať o ním, že by mi pisala, takže tak som vec vybrala. Vyhľadovania zaznačení u master studii a náhodná hasnovac jak dobrý fundament za ďalšie fachové usovršovanie na doktorských studijoch jazyka i literatúry na Filozofskom fakultetu u Novým Sadze, kde se školuje jak stipendista Ministerstva prosvity, nauky i technologijného rozvoju Republiky Srbiji.